Krásny nedeľný večer, záver týždňa je na dosah ruky a uzavrieť ho môžete aj s aktualitami televízie Košice dnes. Pozrime sa na prehľad tém. Život na Košickom hrade ukázal pôžitky bohatých i chudobu poddaných. Zaujímavú výstavu zo života Karola Veľkého si môžete pozrieť vo Východoslovenskom múzeu. Leto v parku pozýva na unikátne koncerty. Po Košičanoch to zajtra roztočí Koščová. História Košického hradu sa začala písať na začiatku 14. storočia. V stredovekých písomných prameňoch, ale o ňom nie sú žiadne alebo len veľmi slabé zmienky. Prvé výskumy sa robili až v 20. storočí. My sme na víkendovom stredovekom festivale zistili aj to, na čo sa uznávaní historici báli čo i len pomyslieť. Archeológovia na základe výskumov hovoria o výstavbe Košického hradu v rokoch 1303 až 1307. Košický hrad ako taký nikdy nebol ako celok dostávaný. Jednotlivé fragmenty, ako je tá trohovníková veža alebo valcová veža, tie či boli dostávané, to je ťažko povedať dneska, lebo chýba nám súd. Súd nechýba preto, že by nebola, ale ona vlastne v postupom času bola odnesená do mesta, na výstavu mesta. Hrad má rozlohu 6,5 hektára, čo ho radí medzi najväčšie hrady na Slovensku aj v vtedajšom Uhorsku. Tie hrady už koncom 13. 14. začiatkom 14. storočia už boli nemoderné takýchto veľkých rozmerov. Už sa opevňovali mesta skôr. Čiže začiatok 13. storočia, alebo prvá polovica 13. storočia, výstavba hradu. No a vlastne ukončenie výstavby hradu takisto nevieme do bodky definovať. Brány do miest a hradov boli v stredoveku strážené a tak chudobní a nemocní zostávali pred ich múrmi. Chorunku nemáte. Na vlastnej koži sme sa presvedčili prečo. Lepru mám, je to veľmi zložité takto. Tak niektorí aj niečo dajú takto chudobnému, chorému, slabému, ale väčšinou ma vyháňajú, tak. Podajú ti to do ruky, alebo ti to len hodia? Dávajú mi to do ruky, a tak s takým odporom a potom ja musím aj objať, by som ich rád, ale nechcú objať. Poďme ale k príjemnejším veciam. Bravčové meso bolo v stredoveku jedlom chudobných. Páni radi hodovali pri stoloch plných hovädziny, diviny či plnených pávov. Napriek tomu prepodaných to zasa až taká doba temná určite nebola. Pre nás sa to môže javiť ako temný. A zase keď si myslíme, že ten pán bil tých svojich podaných, tiež to až nemusel byť takýmto pravidlom, pretože ten podaný, to bol jeho majetok. No ale vráťme sa k nášmu objavu, o ktorom sme hovorili v úvode relácie. Stredoveké hrady sú totiž plné duchov a strašidiel. Keďže ten Košický je bez múrov, kto na ňom dnes straší? Jedine strážnik. Keďže náš štáb počas nakrúcania prišiel do kontaktu s leprom, musíme použiť morovú vodu. Tá sa vyrába z ranného moču pacienta. Dušan Bodnár, televízia Košice dnes. Počas horúcich letných dní, i keď ten dnešný určite nebol z kategórie tropických, sa radi ochladíme v chladných priestoroch kamenných budov. Navyše, ak ide o Východoslovenské múzeum, ktoré je zárukou, že sa dozvieme aj niečo zaujímavé z našej histórie. Výnimkou nie je ani výstava pod názvom Dedičstvo Karola Veľkého, ktorá potrvá až do 8. októbra. V priestoroch historickej budovy Východoslovenského múzea si môžete pozrieť putovnú výstavu, ktorá vznikla v rámci európskeho projektu Kolísky európskej kultúry. Návštevníci už videli v Belgicku, Taliansku, Francúzsku a Česku. Významný odkaz Karola Veľkého pre dnešnú dobu je v tom, vlastne on chcel pôvodne spájať národy a tento odkaz sa spája na odkaz vlastne dnešnej Európskej únie, keďže Európska únia za cieľ má spájať takisto národy v celej Európe, tak on vlastne prišiel s tou prvotnou myšlienkou. Prvýkrát sú v Košiciach vystavené viaceré unikátne pamiatky zo slovenských zbierok, reprezentujúcich oblasť Nitrianska a východného Slovenska vo včasnom stredoveku. Máme tu takú veľmi vzácnosť, kopiu svetoštefanskej koruny, takže toto je veľkým lákadlom pre návštevníkov a hlavne z archeologického hľadiska je celá táto výstava zameraná na ten východný stredný región. Koruna, ktorej kópia bola vyrobená v roku 1999, pozostáva z pozlateného striebra, perál a skla. Originál sa nachádza u našich južných susedov. Čo sa vám páčilo na tejto výstave a čím vás zaujala? No tak určite tá svetoštefanská koruna,
Videli sme originál ako v Budapešti, hej, boli sme minulého roku si pozrieť, boli sme tam na zájazde, takže vynikajúce. Ročne múzeum usporiada niekoľko desiatok výstav a podujatí. Najväčší záujem je ale o košický zlatý poklad, ktorý sa skladá z 2920 zlatých mincí, troch zlatých medailí a mohutnej renesančnej reťaze. Ja sa ako dosť zaoberám históriou a zaujalo ma to v rámci toho, že študujem literatúru a tak akože históriu, že je to také, na čo najvzácnejšie sa dá povedať ako na celom Slovensku. Košický zlatý poklad sa zachoval neporušený a od roku 2013 je verejnosti znovu prístupný v špeciálne upravenom trezore. Dušan Bodnár, Televízia Košice dnes. Tento týždeň sme vás informovali o zatekajúcich a plesnivejúcich nových bytoch na Úniku 9. Obyvatelia sa v obave o zdravie svojich detí niekoľkokrát obrátili na správkyňu bytovky, neskôr aj na mestského poslanca a niekdajšieho koordinátora prác Miloša Ihnáta. Po zverejnení problému sa on začal zaujímať aj starosta o bytový podnik. Pleseň sa v nových bytoch na Luníku 9 objavila počas zimy. Ak je vlhko, prípadne prší, objavia sa mokré škvrny a najmä plesne aj v lete. Obyvatelia sa boja najmä o zdravie svojich detí. A nedávno dcerka prišla z nemocnici jej, lebo má astmu a to je škodí. To je škodí, ona sa dusila, lebo ona tu spinka, na tej valende spinka. A tu pleseň, a v druhej izbe je pleseň, to nie je nehygienická, toľko platí. Za nájom platia v nových bytoch od 200 do zhruba 300 eur podľa počtu obyvateľov. Aj preto sú nespokojní s prístupom správky nebytovky. O probléme ju vraj informovali už pred pol rokom, odvtedy sa ale nič nestalo. Starosta Luníka 9 sa vraj o probléme dozvedel až od nás. Ja som takú informáciu dostal ešte pred pol rokom od týchto nájomníkov, že vlastne je tu taký stav, že niektoré byty majú pleseň. Potom som zistil vlastne, že alebo mi bolo povedané od bytového podniku, že vlastne zapričinilo to, že nedostatočné vetranie bolo, čo si neviem, nemyslím si to, že to toto spôsobilo. Podľa odpovede od mesta zatekanie evidujú len v jednom prípade, ktorý im nahlásili len nedávno. Tento problém už riešili aj so stavebnou firmou. Podľa vyjadrenia hovorkyne mesta Lindy Schneidárovej, bytový podnik tento bytový dom monitoruje pravidelne. Plesne pravdepodobne spôsobilo to, že ľudia v bytoch nekúrili a vlhkosť zvyšovali varením a sušením prádla. V jednom z bytov dokonca pleseň už v rámci reklamácie odstraňovali, no nepomohlo. Bytový podnik teda zabezpečí tlakové skúšky rozvodov kúrenia, ktoré nebolo možné vykonať počas vykurovacieho obdobia. Na byty sa boli zamestnanci bytového podniku pozrieť aj v piatok ráno. O tom, čo zistili a aký bude ďalší postup, vás budeme určite informovať. Malka Sýkorová a Cecília Smoradová, Televízia Košice dnes. Neopatrnosť a nepozornosť na kúpalisku sa vám môže vypomstiť. Keďže sú krádeže osobných vecí na dennom poriadku, polícia upozorňuje na ostražitosť. Ak nechcete prísť o peniaze, mobily, kreditné karty, doklady, fotoaparáty a iné cennosti, mali by ste sa držať nasledujúcich pravidiel. Neberte si na kúpalisko zbytočné cennosti, platobné karty a veľké sumy peňazí. Majte pri sebe len toľko, koľko skutočne potrebujete. Na voľne položené veci na deke by mal vždy niekto dohliadať, pretože ak vás ukradnú z voľne položenej deky, náhradu spôsobenej škody neočakávajte. Najlepšie je odložiť si osobné veci do skriniek alebo trezorov, ak objekt kúpaliska takúto možnosť ponúka. A ak zahliadnete niekoho podozrivého, okamžite kontaktujte políciu na bezplatnom telefónnom čísle 158. Keď sa po prvej etape rekonštrukčných prác na električkových tratiach ľudia sťažovali na hluk, mesto dalo vypracovať po rekonštrukcii hlukovú štúdiu. Tá potvrdila, že trate sú tichšie. Teraz si magistrát objednal dve nové merania na terase a na Slaneckej ešte pred plánovanými rekonštrukciami. Za niečo vyše 30 000 ich zrealizuje bratislavská firma Euroacoustic. Na triede SMP v priebehu posledného júlového týždňa a na Slaneckej v septembri. Všetky merania sa budú robiť v závislosti od počasia, ktoré môže ovplyvniť jeho výsledky. Tie na triede SMP budú známe niekedy v auguste až v septembri a zo Slaneckej cesty v októbri až v novembri. Po úspešnom spoločnom turné v minulom roku pokračuje koncertná spolupráca Gajšbergovcov a Katky Koščovej aj v tomto roku. Stretnutie autorskej tvorby Katky Koščovej a Daniela Špinera s osobitým pesničkárstvom dvoch generácií Gajšbergovcov, otca Mariána a synov Martina a Mareka, sebe nesie prísľub nevšedného zážitku. Toto unikátne prepojenie niekoľkých muzikantských svetov si môžete užiť aj v Košickom kultúrparku už zajtra večer o 19. Letné koncerty budú nahrávať a na jeseň chcú vydať na CDčku.
Aj koncert Katky Koščovej a Gajšbergovcov je jedným z mnohých v rámci leta v parku. Je to séria podujatí v kasárňach, ktoré sa konajú väčšinou pod holým nebom. Takým bol aj včerajší jazz-funkový koncert košickej kapely Jungle Label či známeho prešovského saxofonistu Gapu. Sobotnejší večer sa niesol v štýle jazz a funk. Na pódiu vystúpila skupina Jungle Label a prešovský saxofonista Mario Gapa Garbera s kapelou Mečiar Blues Connection. Do tretice vystúpila aj formácia Marek Sarvaš Projekt. Rodáci z Košíc odohrali cover verzie známych pesničiek a okrem toho predstavili aj svoju autorskú tvorbu z nového CD. Medzi divákmi nechýbali ani skalní fanúšikovia skupiny Jungle Label. Jungle Label je podľa mňa najlepšia slovenská kapela. Jednoznačne. Pozerám, že máš na sebe aj tričko s ich menami a áno, áno. A toto tričko bolo vyrábané doma? Áno, zatiaľ to je taký prototyp, uvidím, ako sa to uchytí. A ako sa im vystupovalo pred domácim publikom? Vynikajúco, bola to super akcia, bali sme sa trochu, že začne búrka, ale stihli sme všetko. Báli sme sa, že bude pršať, lebo na zvukovke nám to sprchlo, ale vydržalo to počasie aj my, aj naše nástroje, tak sme veľmi radi, že to na Košiciach opäť vystúpili. Známy saxofonista Gapa, ktorý ostal verný svojej bezprostrednosti, si zahral aj priamo pred divákmi. Akcia Leto v parku potrvá v Kultúrparku do 26. augusta. Na pódiu sa okrem iných spevákov predstaví aj Mária Čírová s intimnejšou atmosférou. Na klavíri sa totiž bude sprevádzať sama. Na stage sa odprezentuje aj cover skupina Lily and Money, ktorá zaspieva cover verzie známych hudobných skladieb. Pre priaznivcov reggae muziky vystúpi aj kapela Medial Banana z Bratislavy, prešovská formácia N30 Akustika či skupina Lepajaco. Pre televíziu Košice dnes, Michal Čabaj. To, že Európsky parlament je srdcom demokracie v Európskej únii, vie asi každý. Dobre známe je aj to, že máme 751 europoslancov. Ale napríklad to, čo má na stole slovenský europoslanec Ivan Štefanec, alebo prečo sa v parlamente nachádza Mickey Mouse, vie málo kto. Tieto a iné zaujímavosti z Európskeho parlamentu si pozrite v reportáži Veroniky Haberovej. Na to, aby sme sa vôbec do parlamentu dostali, sme museli prejsť viacerými bezpečnostnými kontrolami a dostať akreditáciu ako návštevník. Momentálne sa nachádzame na návšteve v Európskom parlamente v Bruseli. Sme na 6. poschodí, kde sa nachádzajú kancelárie europoslancov, a to väčšinou Slovákov a Čechov. Medzi nimi aj kancelária pána Ivana Štefanca a jeho asistentov, do ktorej sme mali možnosť nazrieť. Tak mám tu samozrejme vždy slovenskú zástavu, nejaké fotky z rodiny, rodinného albumu, ale keď otvoríme počítač, tak tam mám momentálne najvzácnejšieho člena rodiny, vnúčku, ktorá má takmer pol roka a na ktorú sa momentálne najviac doma teším. Ako ďalej prezradil, na pracovnom stole mu každý deň nesmie chýbať kola, ktorá je jeho obľúbeným nápojom, možno aj preto, že 10 rokov pre túto spoločnosť pracoval. Po návšteve pána europoslanca naša prehliadka pokračuje ďalej. My sme sa dostali na najvyššie položené miesto v Európskom parlamente v Bruseli, a to na 12. poschodie, kde, ako môžete vidieť, máte Brusel ako na dlani. Ak sa vám náhodou stane, že sa v Európskom parlamente stratíte, to vôbec nevadí. Naozaj tu majú všetko, čo len potrebujete. A to niekoľko reštaurácií, bank, fitness centra, či napríklad takú poštu. Ale takisto si tu viete urobiť v tomto kaderníctve účesť, napríklad farbenie za 50 eur, ale takisto si tu viete urobiť aj manikúru. Ak by ste si mysleli, že Mickey Mouse nájdete len v Disneylande, tak to vôbec nie je pravda. Aj tu v Európskom parlamente sa nachádza jeden, a to bar, ktorý si miestni, a teda návštevníci a zamestnanci Europarlamentu, nazvali Mickey Mouse. No a to vďaka tomuto obrazu a ďalej stoličkám, ktoré sa nachádzajú v tejto reštaurácii. Po dobrom obede, ktorý sme si dali v parlamentnej reštaurácii, treba doplniť aj kofeín. Mnohí by si mysleli, že taká káva v Europarlamente bude o čosi drahšia ako v klasických kaviarniach. Na naše počudovanie obyčajné kapučíno stalo 1,80 € a americano stalo len 1 euro. Hollywoodský červený koberec vystriedal v parlamente ten modrý. Ako môžete vidieť, tento vchod je využívaný pre štátnické návštevy a iné významné osobnosti. No a tí, ktorí vojdu týmto vchodom, tak sa následne odfotia pri tejto stene a pokračuje na plenárne zasadnutie.
V tejto miestnosti prebiehajú každý mesiac plenárne zasadnutia, teda mini plenárky. Stretáva sa tu 751 poslancov a takisto 13 z našej krajiny. Je to miesto, kde sa varí európska legislatíva. V strede chodby nás zaujali boxy s plnými taškami. Asistentka Veronika nám to však hneď objasnila. Tieto vozíky sú vlastne predchystané, aby europoslanci, prípadne zamestnanci parlamentu, mohli svoje nepotrebné oblečenie posunúť ďalej, aby to nevyhadzovali. A vlastne posiela sa to buď bezdomovcom, alebo ľuďom do tretích alebo rozvojových krajín. I keď sme v Európskom parlamente nevyužili žiadne kaderníctvo či fitness centrum, návšteva to bola naozaj nezabudnuteľná. Veronika Haberová, Televízia Košice dnes. Po včerajšom chladnejšom počasí bola nedeľa krásna, slnečná, ako môžete vidieť aj na našich záberoch z námestia Maratónu mieru. Nový pracovný týždeň sa nám bude začínať o čosi ľahšie, keďže pondelok bude slnečný s 26 stupňami. V utorok očakávame miestami polooblačné počasie, avšak teplota ostane na 26 stupňoch Celzia. Práve letné počasie si užijete už v stredu. Bude jasno a teplota vystúpi až na 28 stupňov. Slabšie leto je aj v Európe. 26 či 27 stupňov si užijú len v Budapešti, Viedni či Paríži. V ostatných európskych metropolách sa bude teplota pohybovať len okolo 20. Verím, že počas víkendu ste si oddýchli a načerpali dostatok síl do nového týždňa. S aktualitami sme späť aj zajtra o 18.45.